pacient přišel do nemocnice s pozitivním těhotenským testem. Ráno jsem mu zopakoval krvné testy, ty je potvrdili zvýšenou hladinu HCG. Sono ukázalo útvar na pravom semeníku a toto jsou výsledky CT. Takže rakovina semeníka. Bohužel. Ten semeník bude muset von. Ne. Ale no. No, tak my s ním soucítíme. Já vím. Prepáče, že meškám, Noelko, vraj potrebuješ, aby sa ti niekto pozrel na gulky. Tak, hore ruky, dole gate, pozrieme sa, čo tam máte. Ja ti ich ukážem úplne v pohode, ale potrebujete môj pacient, nie ja. Aha, no dobre. Ja som si myslel, že konečne zistím, prečo si Denisa vybrala teba a nie mňa. Toto vyzerá na seminóm. Dobre, urobíme orchiektómiu a podľa definitívnej biopsie začneme s liečbou. Ja súhlasím. Ty pôjdeš s nami. Nie. Toto sú moje gulky. Ja budem robiť šmik-šmik. Gulky sú možno tvoje, ale za slečnú doktorku stážistku Viktóriu Kráľovú som tu zodpovedný ja. A ja chcem, aby bola pri zákroku. Dobre, tak niekto nám ich držať musí, že? Dobre, to je všetko? Čo to tu cítim? Tu mal niekto sex. Ja som to nebol.